Zúfalo bežal, meškal na hodinu, keď v tom horúcom letnom dni uvidel to hrozné. V zaparkovanom aute, ktoré sa na slnku menilo na pec, bolo uzamknuté bábätko, ktoré sa dusilo a bezmocne plakalo. Bez váhania rozbil sklo a rozbehol sa s ním do nemocnice. Keď sa tam dostal, personál ostal v šoku, keď si uvedomil, že... Ahojte, milí priatelia, skôr než sa ponoríme do tohto šokujúceho príbehu, napíšte nám do komentárov, odkiaľ nás sledujete a nezabudnite dať like a odber. Matej, 15-ročný chalan, zúrivo bežal po bratislavskom chodníku, snažiac sa stihnúť hodinu dejepisu. Ranné slnko už neľútosne pálilo do mesta, ktoré sa prebúdzalo v typickom chaotickom rytme. Pod mu stekal po čele a srdce mu búšilo tak, ako by mu chcelo vyskočiť z hrude. Vedel, že profesor Karol Brezák mu tretí po sebe idúci neskorý príchod neodpustí. Ak sa tam za pár minút nedostane, čaká ho celý týždeň drhnutia školského dvora na základnej škole Dlhé diely. Len makaj, Maťo, už len 2 križovatky, šepkal si pod nos, cítiac, ako sa mu na chrbte hompáľa ťažká školská taška. Svet navlokol bol len rozmazaná šmuha obchodov, ľudí a aut. Ledva si všimol muža vychádzajúceho z mesiarstva, takmer narazil do stĺpa a len v poslednej chvíli sa vyhol pojazdnému stánku s hotdogmi. Vtedy Mateja zastavil jeden takmer nepočuteľný zvuk. Zovrel obočie a pozrel sa na takmer prázdne parkovisko vedľa miestnej pekárne. Bol to slabý zvuk, akoby tlmený plášť. Pozrel sa bližšie a uvidel auto zaparkované priamo na spalujúcom slnku. Sklo odrážalo svetlo, takže vidieť dnu bolo ťažké, no keď sa Matej priblížil, srdce mu zamrzlo. Na zadnom sedadle, pripútané v autosedačke, bolo bábätko. Jeho tvárička bola červená ako paprika, pod mu stekal prúdom a krehké rúčky sa snažili búchať na okno. Plač, takmer bez sily, bolo sotva počuť von. Hej, čie je to auto? Zakričal Matej, zúfalo sa rozhliadajúc. Nikto neodpovedal. Pekáreň bola plná ľudí, no zdalo sa, že nikto nepočul alebo sa nestaral. Zatiahol za kľučku dverí. Zamknuté. Nič. Nie, preboha, zamrmľal, cítiac, ako v ňom narásta panika. Horúčava bola neznesiteľná aj zvonku. Nevedel si ani predstaviť, ako sa bábätko musí cítiť dnu. Tielko dieťatka sa nakláňalo do strany a dýchanie bolo zjavne slabšie a slabšie. Nie je čas, pomyslel si Matej, rozhliadajúc sa so srdcom až v krku. Jeho pohľad padol na väčší kameň zabudnutý na rohu chodníka. Bez váhania schmatol kameň oboma rukami. Prepáč mi to, drobec, zašepkal a zdvihol ruku. Celou silou, ktorú mal, hodil kameň do zadného okna auta. Zvuk rozbijajúceho sa skla sa rozliehal po ulici a črepy popadali na sedadlo a na asfalt. Z auta unikla vlna horúceho vzduchu ako dusivý výdych, ale Matej nestrácal čas. Natiahol ruku cez otvor a stiahol zámok dverí. Vydrž, bábätko, zamrmlal trasúcim sa hlasom, zatiaľ čo uvoľňoval pás autosedačky a ťahal drobčeka do náručia. Tielko bábätka bolo príliš horúce, ochabnuté, desivo krehké. Matej ho držal opatrne, cítiac váhu tohto okamihu. Bude to dobré, sľubujem, povedal, skôr aby upokojil seba ako dieťa. Matej sa rozhliadol, ale zdalo sa, že nikto nevšíma, čo sa deje. Akoby celý svet zamrzol v tom rannom teple. Nemocnica, spomenul si. Pohotovosť bola vzdialená asi 3 ulice. Cestu poznal, prechádzal taďal každý deň, keď sa vracal zo školy. Pevne držiac bábätko na hrudi, Matej sa rozbehol. Jeho nohy boli ťažké ako z olova a horúčava ho tlačila ako fyzická záťaž. Bábätko vydalo tichý, takmer nepočuteľný stón. Vydrž, dobre, už len kúsok. Matej lapal po dychu a po lícach mu začali tiecť slzy. Prebehol okolo lekárne, stánku s tlačou a kvetinárstva. Niektorí ľudia na neho zvedavo pozerali, iní niečo kričali, ale on ich ani nepočul. Jeho jediné sústredenie bolo na bielu budovu nemocnice svätého Michala, ktorá sa začala objavovať na konci ulice. Bola ako maják uprostred toho zmätku. Už len kúsok, opakoval Matej ako mantru. Keď konečne dobehol k preskleným dverám pohotovosti, potácal sa a takmer sa pošnikol na hladkej podlahe. Pomoc! Preboha, niekto, pomôžte! Zakričal, hlas mal chrapľavý a rozochvený. Ľudia v čakárni sa prekvapene otočili. Za recepčným pultom zdravotná sestra s prísnou tvárou upustila z rúk zakladač, keď ho uvidela s bábätkom v náruči. Čo sa stalo? Spýtala sa, bežiac k nemu.
Ja som našiel toto bábätko. Bol zavretý v aute, na slnku. Neviem, či správne dýcha. Matej sotva rozprával pomedzi vzliky a vyčerpanie. Sestra chytila bábätko s pevnosťou a začala ho rýchlo vyšetrovať. Zavolajte ihneď doktora Petra Javora, prikázala druhej zamestnankyni, ktorá sa rozbehla hlbšie do nemocnice. Sestra sa na Mateja pozrela s vážnym výrazom. Kde sú rodičia tohto bábätka? Spýtala sa pevným hlasom. Neviem, nikto tam nebol. Ja som ho tam nemohol nechať, odpovedal Matej bez dýchu a stále sa triasol. Sestra chytila hlavou, zhlboka sa nadýchla, aby zachovala pokoj a niesla bábätku k pohotovostnému ošetreniu. Matej ostal stáť uprostred recepcie, ruky sa mu stále triasli a srdce mu bilo tak silno, že ho počul až v ušiach. Sestra k nemu pristúpila. Podaj mi to dieťa, prosím ťa, povedala pokojným, ale rozhodným hlasom. Matej závahal. Držal bábätko s takou silou a takou opatrnosťou, že sa mu zdálo nemožné ho pustiť. Cítil, že je jeho zodpovednosťou ho chrániť. Upokojujúci hlas sestry mu však dodal pocit bezpečia a s trasúcimi sa rukami jej bábatko odovzdal. Sestra jemne prevzala drobčeka a rýchlo prešla dverami pohotovosti, zanechajúc Mateja stáť uprostred čakárne. Kolená sa mu triasli a cítil, ako by sa mu na telo usadila celá váha sveta. Čo sa stalo? Spýtala sa staršia dáma muža vedľa seba tichým hlasom. Bude bábätko v poriadku? Spýtal sa malý chlapec, ťahajúc mamu za rukáv. Ale Matej nič nepočul. Jediné, čo cítil, bola ozvena slabého plaču bábätka, ktorý akoby zmizol, no nebol si istý. Hodiny sa vliekli ako minúty, zatiaľ čo on tam ostal nehybný, s myslou v neustálom kolotočí. Zdálo sa, že iba žiarivky nad hlavou sú jediným zvukom v tichu dusnej miestnosti. Svaly na rukách mal stále napäté a strach, ktorý ho ovládal, neprechádzal. Urobil všetko, čo mohol, bude bábätku v poriadku. Jemný tón prerušil jeho myšlienky. Si v poriadku, chlapče? Spýtal sa tichý hlas, Matej zdvihol zrak a uvidel muža s prívetivou tvárou v lekárskej uniforme. Na menovke mal nápis Doktor Peter Javor. V jeho očiach Matej uvidel skúsenosť a empátiu, pokoj človeka, ktorý si už prešiel mnohými ťažkými situáciami. Neviem, zamrmal Matej, hlas sa mu zlomil. Urobil som, čo sa mi zdálo správne, pokrútil hlavou, ako by sa o tom snažil presvedčiť sám seba. Doktor Peter sa na neho pozrel s miernym úsmevom, ale s pohľadom plným obáv. Urobil si správnu vec, priniesol si bábätko sem a to bolo to najdôležitejšie. Bude v poriadku, povedal hlasom plným istoty. Matej však v jeho slovách nenašiel útechu. Jeho myseľ bola stále plná pochybnostiami, otázkami, na ktoré nepoznal odpovede. Urobil si všetko, čo bolo v tvojich silách. Teraz je v správnych rukách, povedal doktor Peter Javor s pevnosťou. Matej sa mu pozrel do tváre a uvedomil si, že napriek jeho upokojujúcim slovám bol v jeho očiach aj dotyk starosti. Doktor Peter pristúpil bližšie, všimol si napätie v jeho ramenách a pokračoval. Urobil si niečo, čo by mnohí iní neurobili, Matej. Dnes si zachránil život. Tieto slová ho zasiahli hlboko. On sa však necítil ako hrdina, len urobil to, čo považoval za nevyhnutné. Úlava, ktorú cítil, bola dočasná, ako vlna, ktorá prichádza a odchádza. Nevedel, či napätie v jeho hlave vôbec pominie. Horúčava strachu a únavy v ňom stále pretrvávala. Náhle sa sestra vrátila, jej výraz ukazoval váhu hodín práce. Priblížila sa k Matejovi a keď ho uvidel, Matejovo srdce sa opäť rozbúšilo. Bábätko je v poriadku, povedala s miernym, ale opatrným úsmevom. Už bolo na hranici, ale podarilo sa ti konať včas. Tvoj čin bol kľúčový. Matej si hlboko vydýchol, jeho telo sa konečne uvoľnilo. Cítil, ako by zmizla celá ťarcha, ktorá na ňom spočívala. Hneď ho však začali premáhať ďalšie otázky. Spýtal sa slabším hlasom, naozaj bude v poriadku? Našli už jeho rodičov? Sestra zdvihla ruku, ako by ho žiadala o pokoj a odpovedala s jemnosťou, ktorá ho trochu upokojila. Bábätko je stále slabé a potrebuje pozorovanie, ale ohrozenie jeho života pominulo. Zavolali sme políciu, čoskoro prídu, aby zistili, čo sa stalo a našli rodičov. Matej ostal ticho, vstrebal každé slovo. Stále nemohol uveriť tomu, čo sa stalo. Jeho pohľad zostal upretý na strop, stratený v myšlienkách.
V hlave sa mu miešal zmätok, úlava a starosť. Ťažký, sterilný zápach nemocničného dezinfekčného prostriedku visel vo vzduchu. Matejovi bolo nepríjemne, ako by sa celý svet okolo neho vymkol kontrole. Zadíval sa na svoje dlane, ako by v nich hľadal nejakú odpoveď, alebo aspoň ukotvenie, ktoré v chaose práve prežitej situácie stratil. V tom sa dvere pohotovosti otvorili a vstúpila vysoká žena v žiarivo bielom plášti. Na menovke mala napísané doktorka Lenka Vrábelová. Pristúpila k Matejovi s upreným sústredeným pohľadom, v ktorom sa snúbila profesionálna istota s ľudským pokojom. Vy ste priviezli to bábätko všakže? Spýtala sa ho pevným, ale zároveň ústretovým hlasom. Matej rýchlo vstal, až skoro prevrhol stoličku za sebou. Áno, pani doktorka, on je v poriadku? Opýtal sa so štipkou nádeje, ktorá sa mu triasla v hrdle. Doktorka Vrábelová k nemu podišla pokojne a s úprimným, diskrétnym úsmevom. Urobili ste vynikajúcu prácu. Teplota dieťaťa bola kriticky vysoká. Mohlo zomrieť v priebehu minút, ale zakročili ste včas. Zachránili ste mu život. Matejovi zovrelo hrdlo. Takmer nedokázal prehovoriť. Slová doktorky ho zasiahli. Necítil sa ako hrdina. Nemal pocit, že urobil čokoľvek výnimočné, čo by neurobil každý iný človek. Ja som nevedel, čo iné by som mal robiť, povedal chrapľavo. Nemohol som ho tam nechať na pospas. Doktorka Lenka sa pozrela na Matejove predlaktia, kde si všimla menšie škrabance od rozbitého skla z auta. Bola to od vás veľká odvaha, zakročiť tak rýchlo. V takýchto kritických chvíľach mnohí prepadnú panike, paralizuje ich, ale vás nie. Pozrela sa mu priamo do očí, vážne, no zároveň povzbudivo. Ako sa cítite? Spýtala sa ticho. Matej otvoril ústa, no slová nevyšli. Nevedel, ako sa cíti. Účinok adrenalínu sa konečne strácal a on sa cítil dezorientovaný, ako by sa topil v hmle emócií. Myslím, že potrebujete oddych, skonštatovala doktorka Lenka, ukazujúc na malú miestnosť hneď vedľa čakárne. Poďte, určite ste smadní, prinesiem vám čerstvú vodu. Bez čakania na odpoveď vykročila vpred a Matej ju mlčky nasledoval. Izba bola jednoduchá a tichá, útočisko pokoja. V rohu stál menší stôl a jemné svetlo prenikajúce cez okno dodávalo priestoru miernu útulnosť. Matej si sadol na stoličku. Cítil sa o niečo ľahší, ale stále zmetený z víru udalostí. Miestnosť mala len pár stoličiek a jedno prázdne lôžko v kúte. Doktorka Lenka Vrábelová mu podala pohár s vodou a sadla si oproti nemu. Matej sa rýchlo napil, zatiaľ čo ona hovorila pokojne. Čoskoro by mala prísť polícia, aby sa s vami porozprávala. Len sa chcú uistiť, čo sa presne stalo a vy im to pomôžete objasniť. Matej prikývol, ale pomyslenie na rozhovor s políciou mu stiahlo žalúdok. Zostal napätý, premýšľajúc, aké otázky mu budú klásť. Ja len nechápem, povedal nakoniec, hlas sa mu zlomil. Ako môže niekto zabudnúť na dieťa? To mi jednoducho nejde do hlavy. Tvárou doktorky Lenky preletel tieň smútku a hlboko si vzdychla. Žiaľ, stáva sa to častejšie, ako si dokážete predstaviť. Niekedy je to nešťastná náhoda, niekedy je to čisté zanedbanie. Hovorila tónom človeka, ktorý vie, o čom hovorí, no za jej slovami bola cítiť hlboká clivosť. Matej zaťal peste. Bolo pre neho ťažké predstaviť si, že by niekto zabudol na dieťa, najmä po všetkom, čo s tým maličkým prežil. Obraz chlapčeka, ktorého tvár bola červená od horúčavy a dých slabý, sa mu vrel do pamäti. Zostal nehybne sedieť a pozeral si na ruky, ako by v nich mohol nájsť odpovede na to, čo sa práve stalo v to dusné bratislavské popoludnie. Doktorka Lenka si všimla Matejovo napätie a ticho mu povedala: urobili ste všetko, čo bolo vo vašich silách. Vďaka vám má toto bábätko šancu. Skôr ako Matej stihol odpovedať, dvere sa otvorili. Vstúpil policajt s notesom v ruke. Vyzeral pokojne a profesionálne, no nie nepríjemne. Som policajt Marek Hríc. Potrebujem vám položiť pár otázok o tom, čo sa stalo. Ste pripravení? Spýtal sa, pozerajúc priamo na Mateja. Matej prehltol, ale prikývol. Bol nervózny, ale vedel, že iná cesta nevedie. Marek Hríc si sadol oproti Matejovi, otvoril notes a začal si robiť poznámky.
Predtým, než začneme, potrebujem vedieť, kontaktovali ste už rodičov tohto chlapca? Spýtal sa, pozerajúc na doktorku Vrábelovú. Pokrútila hlavou. Zatiaľ nie, ale už to skúšame. Pozrela sa na sestričku pri dverách. Máte kontaktné číslo na rodičov chlapca? Sestrička prikývala a rýchlo odišla telefonovať. Marek Hríc sa opäť otočil k Matejovi. Takže poďme si ujasniť pár detailí, mladý muž. Ako sa voláte? Spýtal sa a rýchlo si zapisoval. Matej Gašparovič, odpovedal, snažiac sa znieť sebevedomejšie, než sa cítil. Mám 15 rokov a študujem na základnej škole dlhé diely. Marek Hríc si urobil poznámku a položil ďalšiu otázku. Bývate blízko miesta, kde sa to stalo? Áno, bývam naozaj blízko, asi 10 minút pešo. V tej chvíli sa vrátila sestrička s informáciou. Už som hovorila s jeho matkou, už je na ceste. Výborne, ďakujem. Marek Hríc sa mierne usmial a vrátil pozornosť Matejovi. Teraz mi prosím povedzte, čo sa stalo. Kde ste boli a ako ste dieťa našli? Matej sa zhlboka nadýchol a začal rozprávať, čo sa udialo. Hlas sa mu mierne chvel, keď opisoval slabý plač z uzamknutého auta, neznesiteľné teplo, ktoré sálalo z plechov a paniku, ktorá ho v tej chvíli zachvátila. Ja som hodil tehlu do okna auta, aby som ho rozbil a vytiahol ho. Priviedol som ho sem do nemocnice svätého Michala, povedal Matej. Jeho hlas bol neistý, myseľ stále plná obrazy zúfalého momentu. Marek Hríc pozorne počúval každé slovo a rýchlo si robil poznámky. Potom sa spýtal, povedali ste, že na parkovisku nikto iný nebol? Hľadali ste niekoho? Matej sa obzrel okolo seba a premýšľal. Obzeral som sa všade, kričal som, ale nikto sa neukázal. Policajt si urobil poslednú poznámku, zatvoril notes a pozrel na Mateja. Ďakujem, to, čo ste urobili, bolo odvážne. Rozbitie okna bolo síce riskantné, ale pravdepodobne ste zachránili život tohto dieťaťa. To sa nestáva každý deň. Matej sklonil hlavu, nevedel, ako má na tieto slová reagovať. Necítil sa ako hrdina, len urobil to, čo by podľa neho urobil každý. Nemohol som ho tam nechať, zamrmlal, nevediať, čo viac povedať. Doktorka Lenka, ktorá doteraz ticho sedela, sa priblížila a položila Matejovi ruku na plece. Myslím, že pre dnešok máme všetko, pán policajt, povedala. Matej si prešiel naozaj ťažkou chvíľou. Marek Hríc súhlasil a postavil sa. Samozrejme, ďakujem vám, chlapče. Budeme kontaktovať vašich rodičov a ak budeme potrebovať ešte nejaké detaily, zavoláme vám. Keď policajt odišiel, doktorka Lenka si opäť sadla oproti Matejovi. Zvládli ste to lepšie, ako by to zvládli mnohí dospelí, ale je normálne, ak sa teraz cítite preťažení. To, čo ste dnes urobili, je veľmi dôležité. Matej sa pozrel na svoje ruky, ktoré sa stále triasli. Váha celej situácie ho začínala dobiehať. A čo teraz? Spýtal sa slabým hlasom. Čo bude s tým bábätkom? Doktorka Lenka chvíľu premýšľala, než odpovedala. Dieťa tu ostane, kým si nebudeme istí, že je úplne v poriadku, ale jeho situácia závisí od toho, čo zistí polícia a sociálne úrady. Ak sa rodičia nájdú a budú sa o neho môcť starať, dobre. Ak nie, doktorka Lenka sa odmlčala, ako by starostlivo zvažovala svoje slová. Ak sa rodičia neukážu, alebo sa nebudú môcť starať, môže byť umiestnené do náhradnej rodiny, alebo v krajnom prípade dané na adopciu. Matejovi stislo srdce, keď to počul. Predstava takého malého bábätka bez rodičov ho zarmútila. Myslíte, že na neho len zabudli? Spýtal sa Matej, hoci sám v kútiku duše neveril svojim vlastným slovám. Doktorka Lenka si hlboko povzdychla, ako by už niečo také videla mnohokrát. Môže byť, niekedy ľudia robia strašné chyby, ale existuje aj možnosť, že to nebola nehoda. To už bude predmetom policajného vyšetrovania. Matej sa oprel o operadlo stoličky, cítiac váhu celej situácie. Konával inštinktívne, ale teraz začínal chápať, aké ďaleko sahajú následky jeho voľba. Doktorka Lenka si všimla Matejov zmätok a položila mu ruku na tú jeho, utešujúcim gestom. Urobili ste správnu vec, pamätajte si to. Skôr ako stihol odpovedať, sestrička sa vrátila, aby podala ďalšiu aktualizáciu. Stav dieťaťa sa zlepšil, životné funkcie sú stabilizované. Táto správa priniesla Matejovi malé, hmatateľné uvoľnenie. Doktorka Lenka Vrábelová sa postavila a Matej videl, ako sa jej ramená uvoľnili. Cítil, ako sa jeho telom šíri upokojujúce teplo, ktoré rozpúšťalo strach, ktorý ho zvieral. Bábätko bolo v bezpečí aspoň v tejto chvíli.
Ubehlo niekoľko hodín, Matej zostal v oddychovej miestnosti, stále príliš napätý na to, aby odišiel. Sedel s hlavou v dlaniach a v mysli prežíval všetko znova a znova, keď sa dvere konečne otvorili. Zdvihol hlavu, čakal, že vstúpi policajt, ale na jeho prekvapenie vbehla dnu jeho matka, tvár plná strachu a úzkosti. Matej, zvolala a silno ho objala. Ruky sa jej triasli. Ja ničomu nerozumiem. Povedali mi len, že si rozbil okno na aute. Si v poriadku? Vieš, čo sa mohlo stať? Matej chcel niečo povedať, ale skôr ako stihol odpovedať, do miestnosti vstúpil policajt Marek Hric. Pani, prosím, zachovajte pokoj, povedal, obracajúc sa na Matejovu matku. Váš syn neurobil nič zlé. Zachránil život dieťaťu, ktoré bolo uvieznené v aute v tom spalujúcom slnko nad Bratislavou. Matejova matka ostala nehybne stáť, oči rozšírené od prekvapenia. Dieťa? Spýtala sa neveriacky? Marek Hric prikývol a začal vysvetľovať situáciu. Váš syn našiel dieťa, konal rýchlo a s obrovskou odvahou. Rozbil okno auta a priniesol ho sem do nemocnice svätého Michala. Vďaka nemu je dieťa teraz stabilné. Matejovi sa zvieralo hrdlo. Nevedel, ako má na tieto slová reagovať. Matejova matka na moment privrela oči, snažiac sa spracovať počuté. Zhlboka sa nadýchla a ešte silnejšie objala syna. Matej, ty si mu zachránil život? Spýtala sa schvejúcim sa hlasom. Páne Bože, bola som taká zúfalá, nevedela som, čo si mám myslieť. Bála som sa najhoršieho. Policajt Marek Hric sa už chystal odísť, keď do miestnosti vošiel iný policajt. Vyzeral o niečo pokojnejšie, ako by sa mu uľavilo. Našli sme rodičov bábätka, povedal, už sú tu v nemocnici svätého Michala. Marek Hric súhlasne prikývol. Výborne, porozprávame sa s nimi a pochopíme celú situáciu. Matejova matka, stále objímajúc syna, sa pozrela na policajta. Takže to znamená, že môj syn nemá žiadne problémy s políciou? Spýtala sa stále s napätím v hlase. Absolútne nie, odpovedal Marek Hric. Jeho činy zachránili život, pre nás je Matej hrdina. Vydýchla si s obrovskou úľavou a posadila sa vedľa Mateja, pevne ho držiaca za ruku. Cítil, ako napätie jej matky postupne opadáva. Ticho v miestnosti bolo ťažké. Matej sa vystrel v kresle a cítil ťaživý pocit na hrudi. Už prišli rodičia toho dieťaťa? Čo hovorili? Opýtal sa Matej, netrpeslivo túžiaci vedieť, čo sa bude diať ďalej. Doktorka Lenka Vrábelová sa k nemu priblížila a sadla s rukami spojenými pred sebou. Otecko bábätka práve dorazil. Je úplne zničený, povedala so súcitným výrazom. Keď ho polícia našla, povedal, že si myslel, že dieťa z auta vybrala matka. Bolo to zlyhanie rutiny a obrovského stresu nad Bratislavou. Matejovi sa stiahlo hrdlo. Stále nedokázal pochopiť, ako môže niekto zabudnúť dieťa v aute. Ako môže niekto zabudnúť na vlastné dieťa v aute? Spýtal sa, v hlase mu začínal znieť hnev. Doktorka Lenka si povzdochla a pokojne odpovedala. Ľudia často podceňujú, aké nebezpečné môžu byť faktory ako vyčerpanie, roztržitosť a automatické konanie. To môže viesť k hrozným, fatálnym chybám. Polícia vyšetruje, či išlo o nešťastnú náhodu alebo o niečo vážnejšie zanedbanie starostlivosti. Skôr než Matej stihol odpovedať, dvere sa znova otvorili. Marek Hric vošiel s vážnym, ale nie prísnym pohľadom. Rodičia bábätka sa chcú s tebou porozprávať. Ak súhlasíš, môžem to zorganizovať, povedal. Matej zaváhal. Predstava, že bude stáť tvárou v tvár rodičom, vediac, že dieťa takmer zomrelo kvôli ich ľahostajnosti, ho znervozňovala. Cítil hnev a nepríjemné pocity, ale po chvíľke premýšľania prikývol. Áno, súhlasím. Marek Hric ho zaviedol chodbou do malej konzultačnej miestnosti. Vo vnútri sedel muž so sklonenou hlavou a červenými očami, jasne poznačený pocitom viny. Vedľa neho stála žena, objímajúc sa vlastnými ramenami s chvejúcimi sa plecami. Atmosféra v miestnosti bola hustá. Matej vošiel a zastal, pozerajúc na nich, nevedel, čo povedať. Muž pomaly zdvihol hlavu a jeho oči sa stretli s Matejovými. Ty si ten chlapec, ktorý zachránil môjho syna? Spýtal sa s dojatým, zvierajúcim hlasom. Matej zastal, nevedel ako reagovať, zatiaľ čo žena sa na neho pozerala so slzami stekajúcimi po tvári. Ďakujem, zašepkala, hlas jej zlyhával. Ani neviem, ako sa ti mám poďakovať. Ja tomu stále nemôžem uveriť. Zakryla si tvár rukami a vzlikala. Muž sa postavil, jeho kroky boli neisté. Priblížil sa k Matejovi.
Dal si nám druhú šancu. Ak by nebolo teba, neviem, čo by sme robili. Jeho slová sa stratili uprostred emócií. Matej pocítil, ako v ňom rastie hnev, zmiešaný s hlbokým smútkom. Ako ste mohli nechať dieťa samé v aute? Spýtal sa, jeho hlas bol silnejší, než zamýšľal. Muž sa zohol, vinu mu bolo vidieť na celej tvári. Myslel som, že ho manželka vybrala z auta. Zašepkal so zlomeným hlasom. Prisahám, že som si myslel, že je s ňou. Matej cítil, ako v ňom zlosť rastie ešte viac a jeho tón hlasu bol hlasnejší. Vedel som, že niečo nie je v poriadku. Videl som to bábätko tam dnu a nemohol som to nechať tak. Doktorka Lenka Vrábelová vošla za nimi do miestnosti a jemným gestom položila Matejovi ruku na plece. Matej, povedala ticho, rozumiem tvojmu hnevu, ale táto rodina bude žiť s dôsledkami tohto dňa navždy. Urobili strašnú chybu, ale našou úlohou nie je ich trestať, ale pomôcť im poučiť sa a prevziať zodpovednosť. Trest pre nich bude celoživotný. Miestnosť opäť stíchla, váha jej slov visela vo vzduchu. Muž sa vrátil na svoje miesto, vina bola naďalej evidentná. Žena neprestávala ticho plakať. Doktorka Lenka sa obrátila k rodičom bábätka a prehovorila. Váš syn je teraz stabilizovaný, ale tento prípad bude mať právne a emočnálne dôsledky. Polícia a sociálna služba vás budú monitorovať a zistia, či je vaše domáce prostredie pre dieťa bezpečné. Musíte prijať pomoc. Rodičia prikývli, hanba im bola v tvárach. Vedeli, že ich život už nikdy nebude ako predtým. Keď vychádzali, policajt Marek Hric pristúpil k Matejovi, poďakoval mu za jeho odvahu a potvrdil, že situácia je vyriešená. On a doktorka Lenka odprevádzali Mateja späť na chodbu, kde opäť zavládlo ticho. Matej kráčal chodbou s ťažkými krokmi, stále vyčerpaný udalosťami dňa. Adrenalín, ktorý ho ráno poháňal, už vyprchal, zanechávajúc len únavu. Doktorka Lenka, vidiac jeho stav, ho dobehla pri dverách nemocnice svätého Michala. Matej, povedala láskavým hlasom, viem, že to všetko na teba ťažko doľahlo, ale musíš pochopiť, že to, čo si dnes urobil, bol čin odvahy a súcitu. To je dôležité nielen pre to bábätko, ale pre všetkých, ktorí videli, ako si konal. Ukázal si, čo znamená konať nezištne v duchu ľudskosti. Matej sklopil pohľad, nevedel, ako odpovedať. Jej slová sa mu zdali príliš ťažké na spracovanie. Ale v hĺbke duše vedel, že sú pravdivé. Keď vyšiel z nemocnice so svojou matkou, zapadajúce slnko Bratislavy osvetľovalo mesto zlatistým svetlom. Matej si dlho povzdychnul, cítiac vlhký večerný vzduch. Pozrel sa na horizont a prvýkrát si dovolil pocítiť niečo ako malý plamienok nádeje. Bábätko bolo v bezpečí. Rodičia mali teraz šancu napraviť svoje chyby. A možno Matej našiel v sebe niečo, o čom predtým netušil. Nasledujúce dni sa Matej nemohol prestať zamýšľať nad tým, čo sa stalo. Jeho život v hlavnom meste Slovenska pokračoval v normálnom rytme, ale cítil, že sa v ňom niečo zmenilo. Počas hodín v základnej škole Dlhé diely sa jeho myšlienky neustále vracali k bábätku, ktoré zachránil. Stále videl tú tváričku, červenú od tepla, s očkami slabými, ale živými. Čoskoro sa dozvedel, že rodičia bábätka boli obvinení zo zanedbania starostlivosti a že súd im tiež uložil podmienečné odloženie trestu, čím ich zaviazal absolvovať kurzy starostlivosti o dieťa a podrobiť sa pravidelným kontrolám sociálnej služby. Matej mal zmiešané pocity. Na jednej strane vedel, že je to nevyhnutné na ochranu dieťaťa. Na druhej strane stále cítil hnev a frustráciu, že sa tieto opatrenia museli prijať kvôli ich nezodpovednosti. No napriek tomu všetkému sa Matej nemohol pomôcť, len myslieť na to, že bábätko bude teraz v bezpečnejšom prostredí. A hoci nevedel, čo budúcnosť pre túto rodinu priniesie, veril, že táto udalosť prinúti rodičov stať sa zodpovednejšími. Správa o tom, čo Matej urobil, sa rýchlo rozšírila po základnej škole Dlhé diely a okolie. Jeho spolužiaci si o ňom šepkali na chodbách a dokonca ho aj susedia zastavovali na ulici, aby mu zablahoželali. Pre Mateja to však bolo príliš. Snažil sa vyhnúť pozornosti. Neurobil som nič mimoriadné, mrzuto odvetil vždy, keď ho niekto chválil. Ale v hĺbke duše vedel, že to nebola úplná pravda. Raz, počas hodiny dejepisu, sediac vzadu v triede, Matej pocítil, ako mu vo vrecku zavibroval mobil. Diskrétne ho vytiahol a prečítal si správu. Bola od doktorky Lenky Vrábelovej. Ahoj Matej, premýšľala som o tom, čo sa stalo a o tom, ako si sa so všetkým vyrovnal.
Chcel by si sa vrátiť do nemocnice? Myslím, že by to mohlo byť pre teba dobré. Matej niekoľko sekúnd hľadel na obrazovku, nevedel, čo odpovedať. Spomenul si na pokojný a sebavedomý pohľad doktorky Lenky, na jej tichý hlas, ktorý mu pomohol zvládnuť ten chaotický deň. Nakoniec napísal jednoduchú odpoveď. Jasné, kedy? V sobotu o 14. hodine, odpovedala Lenka. Dohodnuté, odpísal. V sobotu Matej prišiel do nemocnice svätého Michala presne na čas a doktorka Lenka už ho čakala pri dverách. Ďakujem, že si prišiel, povedala a viedla ho už známou chodbou. Je tu niekto, kto ťa chce vidieť, povedala a viedla ho do malej izby. Keď Matej vošiel, ostal ako paralizovaný. Boli tam rodičia bábätka, ktoré zachránil a v otcovom náručí bolo to dieťa, teraz zdravé, s jasnými očkami a šibalským úsmevom. Otec s hlasom chvejúcim sa od emócií prehovoril. Ani neviem, ako máme vyjadriť našu vďačnosť. Ty si zachránil život nášho syna. Vďaka tebe je naša rodina stále pohromade. Matka pristúpila dopredu, držiaca malá krabička, starostlivo zabalená v modrom papieri. Toto je pre teba, povedala jemným a úprimným hlasom. Nie je to veľa, ale chceli sme, aby si mal niečo na pamiatku toho, čo si pre nás urobil. Matej, nevediac čo povedať, prijal darček, červenajúca sa od hanblivosti. Nemuseli ste mi ďakovať, zamrmlal, len som urobil to, čo by urobil každý. Oči matky sa naplnili slzami. V tom sa mýliš, povedala. Nie každý by urobil to, čo si urobil ty. Nezaváhal si, konali si, keď to bolo najdôležitejšie. Matej opatrne otvoril krabičku. Vo vnútri bola malá zarámovaná fotografia usmievajúceho zdravého bábätka. Na ráme bol vyritý odkaz. Dal si nám nádej. Ďakujeme. Matej mlčal, pozerajúc na fotografiu, potom na rodičov a nakoniec na dieťa, ktoré sa šťastne usmievalo a naťahovalo k nemu malé ručičky. Po ich odchode si Matej sadol s Lenkou na jednej z tichých chodieb nemocnice, stále držiati rám. To som nečakal, priznal, pozerajúc na obrázok bábätka. Lenka sa oprela o stoličku, zamyslená. Sú to momenty ako tento, ktoré nám pripomínajú, prečo robíme to, čo robíme, povedala s introspektívnym pohľadom. Nie je to vždy ľahké, nie vždy to prináša okamžité uspokojenie, ale keď vidíš rozdiel, ktorý robíš v životoch iných ľudí, všetko dáva zmysel. Matej súhlasil, cítil, ako sa ho jej slová hlboko dotýkajú. Páčil sa ti tento príbeh? Potom prosím klikni na like a prihlás sa na odber nášho kanála. Teraz máš na obrazovke ešte 2 ďalšie príbehy, ktoré ti tiež dotknú srdca. Klikni na ten, ktorý sa ti páči a poďme spolu na ďalšiu vzrušujúcu cestu.